Dneska si urobíme rezance s kuracím mäsom. Toto jedlo sa pripravuje rôznymi metódami a ja to robím takto. Mám tu jedno kuracie prso, ktoré si takto prekrojím na polovičku a nakrájam takto na rezance. Prehodíme do misky, pridáme jeden žltok a lyžičku škrobu. Vďaka tomu škrobu ostane mäkké, aj keď ho budeme piecť na vyššej teplote. K tomu bielku, čo ostal, prihodíme ešte jedno vajíčko a vymiešame. Ďalej si zarobíme omáčku, 3 lyžice čiernej sojovky, 1 lyžica ústricovej omáčky, 1 lyžica hojsin omáčky, 1 lyžica teriyaki omáčky a 2 polievkové lyžice vody. A poriadne vymiešame. Pred prípravou zeleniny si dáme variť rezance. Tu máme vyzobrazené množstvo zeleniny cca na 3 porcie. Mrkvu nastrúhame na kolečka alebo na pásiky na strúhadle. Zo stopkového celeru si oškrábeme vrchnú časť a nakrájame ho na kúsky. Ďalej si na pásiky nasekáme zelenú a červenú papriku a prehodíme si ich na jeden tanier spolu. Následne si rozrežeme a nasekáme jarnú cibulku a na pásiky narežeme ešte 3 listy čínskej kapusty. A tie si spolu s tou jarnou cibulkou dáme na druhý tanier. Do rozohriatého voku si dáme urobiť vajíčka, z ktorých viac menej urobíme takto praženicu. Hotové preložíme na tanier. Znova si rozpálime vok a dáme si zarestovať kuracie mäso. Ako som už spomínal, to vďaka tomu škrobu môžeme piecť na plný výkon. Ostane mäkké znútra a chrumkavé zvonka. Po jeho zarestovaní si očistíme vok. Dáme si zarestovať cesnačík. Keď začne chytať farbu, prihodíme mrkvu. A restujeme 2 minúty, ako vidíš na minútke v pozadí. Po uplynutí 2 minút pridáme papriku a celér a zase 2 minúty restujeme. Keď znova uplynú 2 minúty, pridáme kapustu a jarnú cibulku. Restujeme minútu a pridáme kuracie mäso s vajíčkami. Keď znova pípne minútka, prihodíme uvarené rezance, ale tentokrát ju nespúšťame. Rezance si roztiahneme do celej panvice, popri tom sa nám aj zľahka zarestujú. A až vtedy spustíme minútku, minútu zarestujeme a prihodíme zarobenú omáčku. Restujeme ďalšiu minútu. Po zaznení signálu si opäť vyresetujeme minútku, osolíme a už to len tie posledné 2 minúty dorestujeme. A po uplynutí 2 minút už to iba naložíme na tanier, ozdobíme sezamovými semienkami a môžeme servírovať. Dobrú chuť a vidíme.